Ahojte, dnes sa pozrieme na funkciu navigácia po kempe, ktorú vám ale predvediem počas výletu na hrad Revište. Do prvého slotu si vložím polohu auta a môžeme vyraziť. Na hrade som objavil pekný výhľad, no partia na spoločnú fotku odbehla, čiže si tento spot opäť označím, aby som sa sem mohol jednoducho vrátiť. Hrad sme si prebehli, takže vyberiem navigovanie na najkrajší výhľad a ideme podľa šípky. Výlet je na konci, klikneme na slot Moje auto kdekoľvek mimo ikon úpravy a vymazania a auto v pohode nájdeme v lese alebo na veľkom parkovisku. Pri označovaní dbajte na čo najvyššiu presnosť, načítajte ju kľudne viackrát alebo nakalibrujte kompas telefónu pohybom v tvare ležatej osmičky. Prajem veľa krásnych zážitkov s Caravan asistentom.